Halo, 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 takže toto je tarotová minútka a poďme sa pozrieť, skúste si zadať nejakú otázku a budete sledovať len zrkadlenie kariet. Takže dve karty, poprosíme dve karty, tak, dobre, takže poviem vám dve čísla a vy si vyberiete. Prvé je 74 a druhé je 47. Tak, poďme sa pozrieť na 74. Je to pustovník, takže potrebujete samotu. Je to analytická samota, takže potrebujete chodiť do prírody, potrebujete byť sami, potrebujete nasávať nejaké vízie, inšpirácie, nebyť zahltený, vyhádzať všetky myšlienky, proste ísť niekde do hôr alebo stráviť proste čas sami so sebou. Chcem sa ešte pozrieť, čo vám to ukáže. Potrebujete taktiež potrebujete sa venovať nejakej činnosti, ktorá vás oživí, ktorá bude iskrou. Nádej, láska, umenie, takže je to cesta Venuše a je to o našich vášniach a koničkoch. Čo by ste potrebovali? Potrebujete maľovať, potrebujete ísť si zabehať, vy potrebujete čas sám pre seba, sama pre seba a dať si randevu sám so sebou, sama so sebou. Čo by vás ešte napadlo v rámci takých nejakých koničkov? Čo to presne je? To nejaký šport, alebo je to prechádzka, alebo je to čisto len samota? Tuto je pripomienka aj na umenie. Takže čo to presne je? Poďme sa pozrieť ešte na tretiu kartu. Čo nám to ukáže? Tretia karta, posledná. Miernosť. Vy potrebujete harmóniu. Nech sa to týka tela, nech sa to týka duše, nech sa to týka mysle. Nenechajte sa zahlcovať od ľudí, si zahlcovať myseľ toxickým obsahom. Nenechajte si do vedomia vpustiť obsahy také, keď sa vám niekto príliš dlho sťažuje. Vy potrebujete rovnováhu, takže áno, potrebujete sa stretnúť aj s nejakými ľuďmi, ale potom potrebujete aj samotu, potrebujete sa venovať tým svojim koničkom, či už to je šport alebo umenie. Je to ale ako keby taká produktívna samota. A zároveň je tam pripomienka na to, aby ste si postrážili telo, pravidelné jedlo, pravidelný spánok, práca, odpočinok, áno, spoločnosť versus samota. A poďme ešte dajme jednu kartu. Kolo šťastia. Takže vy ako keby pretáčate kolom osudu, možno už ste v nejakej poslednej fáze, poslednej etape a začína sa pre vás niečo nové. Je to tak, že tu začína niečo nové. A možno sa točíte v nejakom kolečku a dajme si ešte jednu kartu, že čo vám radia karty, že čo to presne je. Potrebujete element ohňa, vášeň, entuziazmus, kreativita, áno. Čiže je to taká ohnívá energia. Vy potrebujete sa z niečoho dostať nejakou akciou, nejakým činom, nejakým buchnutím po stole a povedala som a tak toto bude, už to ďalej neviem vydržať. Proste je to cesta harmonie, cesta vašej duše vás volá po samote, po niečom krásnom. Zároveň to potrebujete už ten život trošku aj pretočiť iným smerom, k harmonii a k väčšiemu ohňu
k väčšej radosti. Ano? Tak, poďme sa pozrieť teraz na tú dvojku. Toto bolo prvé číslo. Tak dvojka rieši vlastne vzťahy a je to otázka voľby. Má to pre mňa zmysel, nemá to pre mňa zmysel a taktiež nestrácam sama seba v nejakých vzťahoch, áno. Či už ste žena alebo muž. Poďme sa pozrieť teraz, že čo sa tam vám ešte vyobrazí. Jedna karta. Dobre. Máme tu... Toto je to isté presne, čo bolo v tej prvej kôpke. Takže kolektívne asi ľudia takéto niečo teraz riešia. Prosto umenie, láska, kreativita, vaša duša sa chce hrať, chce vytvárať. Cesta umenia, cesta maľovania, cesta športu, cesta koničkov, vášni. Potrebujete sa viac naladiť na seba. Je to cesta Venuše, je to taký raj, kde proste sa ľudia zdokonalujú v niečom a prostredníctvom nejakej krásy, prostredníctvom niečoho krásneho. Áno, Venuša je spojená s krásou. Ďalšia karta úplne rovnaká ako v druhej kôpke, to je teda v prvej kôpke, to je zaujímavé. Máme kolo šťastia, kolo osudu, takže potrebujete potočiť tým kolom osudu do niečoho nového, vám končí tam nejaká etapa a Jupiter vám dáva príležitosť ako keby inak už napísať ten váš príbeh. Poďme sa pozrieť ešte, že čo vám povedia karty. Takže čo sa tam skrýva, čo potrebuje táto, čo potrebujú títo ľudia, ktorí toto pozerajú. To isté. Počúvajte, to je ako to isté presne, čo v prvej kôpke vyšlo. Hermit, pustovník. Počúvajte, ľudia teraz na kolektívnej úrovni potrebujú naozaj byť sami so sebou a končí sa nejaká etapa. Naozaj ten had je rok hada vlastne, v čínskej astrológii je rok dreveného hada. Ten had prináša vlastne transformáciu aj ukončenie starých vzorcov, návykov a tohto všetkého. Čiže analytická samota. Vy potrebujete byť sami so sebou a poďme sa ešte pozrieť ďalej, čo sa tam zjaví. OK. Spravodlivosť. Je to bohyňa Mat, ktorá dáva všetko na váhy. Toto je aj taká karmická karta. Je to karta zároveň rovnováhy. A je to vlastne podobné ako v prvej kôpke. Ako keby sa vám to v živote teraz niečo vyrovnáva cez nejakú spravodlivosť. Všetko sa dáva na váhy. Možno aj vy bilancujete, čo má zmysel pre mňa, čo nemá zmysel pre mňa. No? A poďme ešte sa pozrieť. Predsa len dajme ešte jednu kartu. Je to o myšlienkach a je to o zdrojoch, je to aj o tom, aké vizie vidíme a súvisí to s korunovou čakrou, ako keby s mentálnym centrom. Sú to nové vizie, ktoré vlastne čakajú na svoj vzlet a je to o myšlienkach. Ako keby vám to pripomína to, že dávaj si pozor, na čo myslíš, pretože tvoje myšlienky aktivujú vlastne to, čo sa bude diať, majú veľký vplyv na tú realitu, ako keby, áno. Asi takto, posledná karta, počúvajte, posledná karta pre vás, posledná karta, dobre. Vďačnosť, čím viac budete k sebe vľúdni a budete aj vyjadrovať vďačnosť, tým viac sa vám bude dostávať. Je to štedrosť Jupitera. Potom tam máme cestu nádeje a snov a inšpirácií, ako keby pre vás je dôležité mať nejakú nádej
a plniť ten pohár niečím pozitívnym. To je vlastne, tuto sa to prejavilo v tej myšlienkovej karte. A tuto ale vyšla aj nejaká cesta oslobodzovania od nejakých starých presvedčení a starých vzorcov a starých nánosov. Vy už dávno sa môžete oslobodiť od niečoho, môžete ísť, ale možno vás tam držia nejaké staré presvedčenia, takže treba si urobiť reset toho, čo si myslíme o práci, o vzťahoch a ísť ďalej proste, no. Takže takto to ja vidím. Prajem vám krásny vzlet a nebojte sa robiť zmeny. Majte sa krásne.